Takže zdravím vás na našem novém kanáli Švéden 3. 3. 3 jakože stromy, ne švédská trojka. Že? Ľudé, chápte to normálně. No, takže tu vám pustím prvé video, jak keď ste zlý chalan a chcete zbaliť babu. A Tak na to kúkaj. Sexy. Ahoj, kotě. Čau, kočka. Prišiel som si ťa zbaliť. Baba je zbalená. Jak dobrý chlapec balí dobrou bábu a opýtá se jí, či ju nechce zebrať za nohu. Za ženu. Vítko, krasavico moja jediná, ty lásko moja úchylná, vždy znásilniť ťa jak chcem, až ťa raz prepichnem. Lásko, budeme spolu navždy? Takže další video je o tom, keď je zlá baba a vy už chcete tak jak na ňu. A tvrdo vás baba neposlúcha, tak tvrdo na ňu. Chceš se mnou chodit? Ahoj, miláčku. Nechceš? To tak robiť, to tak musíte urobiť, keď vás baba neposlúcha. Tak je to V treba. ďalšom videu si ukážeme, a čo robia chlapci v noci. Je to napríklad česanie slona.